OK, v tomto videu som si robil srandu z jedného chlapca. Ťa teraz šetriť, OK? Nebolo to odo mňa najlepšie, ale nemal som nápad na nové video. Čo, už je urazený? Čiže musíte sa zmieriť s tým, že sa to proste stalo. Nezabudnite dať like a užite si video. Ťa teraz šetriť, OK? GG. Budem ťa teraz šetriť. Som povedal, že ťa budem šetriť. Prestaň klamať do telky. A však som ťa šetril. To som ani neišiel na maximum. To som ani neišiel na maximum. Ja si papám do zlepov. Príjmaš to? Dobre. GG. Zrazu nejaký knozbek tam pribudol. Kde? Čo sa mi stalo? Díky, čo? Dík. Táto hra mi príde veľmi dlhá už. Musím to už ukončiť. Ahoj. A budúce urobím horšie schody. By sa ti vôbec nedalo chodiť. Dixi. Prešiel som a zrazu bum. Si robíš srandu. Ale vážne máme nádherné. Točí sa točí. Zdechni! Si už dával ukončiť. No, Si už dával ukončiť. No hej.
Ja len nesmú spadnúť teraz do vojdu so svojím šťastím. Hej, ja som akurát skúkal, že tam začalo telo. No hej, už teraz opravuješ posteľ, lebo už som ja, ne? Wow, dobré, GG. Som mal šťastie, vieš. No príjmaš to? No poď, ukáž sa. Ja si pamätám, že traja sme hrali, sme vždycky šli na striedačku a keď som ja hral, tak vždycky boli veľké mapy a keď druhý hral, tak vždycky to tie maličké mapy. Dobre, tu by som to chcel upozorniť. Toto video striham už 2 ráno. No ako, už rádo to dostrihávam. Video som malo 2 hodiny alebo koľko. Čiže to dopadlo tak, že dal som tam iba už tú časť, kde sa išiel rageovať. Užite si. Čo, už je urazený? Kamo, nechceš už hrať? Čo, brat prišiel? Pomoc? Však už hraj! Hraj normálne! Hraj normálne! No, ja sa lúkom. Chápeš? On celý čas príde a iba lúk, lúk, lúk. Piči, už ma nechaj. Nepodarí sa ti to. Tam padne do vojdu, nikto sa nechce. Neviem, on mi príde taký, že už je urazený, lebo my sme začali volať a už bol taký, že kada piči, ty kakát. Vieš, chápeš? Už bol hnusný, už bol kyslý. Áno, skoč si do portálu. Ešte sa traf. Mám ťa. Však hraj normálne! No spadol si ty. No tak ako čo chceš. Však už poď, ten kála nebuď urazené. Bratu, však poď! Toto nemôže on hrať takto. Neverím, že on takto hrá. Podľa mňa mu takto tam prišiel a zahra za ňo. Lebo on nevie lukom. Zdechni už! Do ríti s tebou už! No poď, spadni do vodu. On spadol. Wow. Prvé trafil, neverím. Ťamo však poď kálu, piči. Však poď kálu, ty jeden debil! Haló? A mňa líbilo z Discordu. No čo je? Si sa odpojil. Bo ja som debil a ja zruším kál. Ťa chcem troliť. Však neustupuj a po normálne mečom! A tak, dobre. Netrafíš! GG. Teraz ti to odpíše, vieš? Lebo on princezna musí byť. Musí mať všetko tip-top, vieš? A ja ho nechticky a musí mať všetko, aby prečo nejdete na stred a prečo nejdete tam. Vieš, on musí mať všetko tip-top, lebo je to rozmaznanec. Hrám s ním už nejakú dobu a nič sa nezmenilo.
Viete, jak sme ho teraz trolili a boli sme lepší, hrali sme lepšie a hneď. A to není fér! Život není fér. Počkaj, ma napíšem. Poď hrať, ne? No poď hrať. Poď. Poď hrať. Prečo? Hovorím furt, a ty? Prečo? Prečo? Však poď hrať. Iď. Rozprávaj normálne, ideš alebo ne? Aha. No tak to povedz normálne. A nie s hadankami sa tu vyprávaj. Kde si? I posielam party. Mne nejde part, mne nič neprišiel, však duel máš. No, teraz. Čo hráme? Čo tu hráme? Xbox. Fakt? Horšia mi nehra nebola na výber. Furt hráme to blbé duely. Mňa to hodilo na lobičko. Ja už nejdem na Gvarsy, poď čo iné. A kámo, ty chceš len toto prosté duely. Nič No. iné nechceš hrať ty. No hej, lebo to je sranda. Toto čo tu, len behaš po vajcach a ničíš ich. To už Bedwars je väčšia A tam to bedraše. Prídeš, zničíš tiež. No hej, lenže tam neničíš auto. Dobrý, čo len skáčeš. No hej, lenže to je sekundová hra a nie 500 hodín. To už Bedwars je lepší. Ja hrám toto. To dobré. Začal, že sa aspoň s kamošmi vieš, že s troma hrať. A tam dvaja. No hej, lebo tam to je sranda. Nie to. Pre teba. Tak nám poviem obstavať toto vajco, či čo to aká bota tu máme ochraňovať.
Vajce je oba vstavené. Haló. Haló. Čuješ ma? Na kuchyni. Tam mi povedz, ja tam nesom, ja kupujem, vieš. A ja som bol na strede. No a keď si išiel cestou na stred? Ja nechodím okolo vajca, ja chodím po cestičke. A nevedel si sa pozrieť? Kamo, ty tu len sedíš, nič neupgradeujete okrem goldov. Druhé irony úplne Vieš, lebo my sa pripravujeme na fight nejaký. Ja aspoň idem získať veci si na fight. Ironové, nie také trápne, že toto. No hej, lenže kebyže vieš kus PvP, tak by si vedel, že základ je základ. Po ceste ťa môžu zabiť, keď s diamantami budeš. To čo ty vieš? Plumové. Ten debil sa mi tu oporáži, vlez a ja idem hrať tam. Ja to nebude hrať s takou depkou. Radšej hrať s youtubermi veľkými. Čo? Sa tu len vyzbrojujete, nič viac? Ako na čo je ti výzbroj, keď aj tak chcipneš? A ty čo si taký? Co sa ti stalo? Ja si nekupujem aspoň, že full toto, Čo si, že všetko za goldy. čo si urazený, bo som ťa porazil? Teraz budeš hnusný? Kámo, nechaj ma na pokoji. Však ja len sa pýtam. Pod nami, keď si ako taký. Čo? Pod nás stred. Však dobré. A nie, však ja sa vyzbrojujem. No už majú borci, že full iron. No jasné. No jasné. Sa vyzbrojujem, potom dostaneme úplne vypínačku. No hej, Úžasné. aby si sa vyzbrojil. Tak ich aspoň vypnite. Kamo, daj pokoj. Prečo my? Prečo nie ty? Prečo on my? Kamo, ja s tebou už... Čo, sa urazil? Ó, smutné. No tak asi takto dopadlo trolling. Daj like.